Pochádzam odtiaľto, z tejto dediny, z Hrušova. Moja matka z nedalekej rodiny z Hrhova. Otec bol Hrušovčan, jeho otec zo susednej dediny, zo Syrickej Jablonice. Ako samotné decko som vypočúval rôzne povesti, historky. Aj čítal som v tých historických knižkách už aj faktickú históriu. V týchto románoch tak pekne vedeli popísať vidiecký život, vidiecké hostince a pohostenia, že asi to bola nejaká iskrička, že v tom čase, keď sa to dalo už, tak som sa pustil do vidieckého turizmu. Nachádzame sa kúsok pri hlavnom ťahu Rožňava-Košice a nie je to náhodou, lebo práve stojíme na historickej bývalej obchodnej ceste Soroška. Soroška v maďarčine znamená úzke a celá cesta dostala názov asi práve z tohto úseku. Tu môžeme vidieť ešte vyrité kolaje od zabrzdených kolies vozov. Je pravdepodobné, že vyrili to zabrzdené kolesa, ale aj to je možné, že úmyselne to urobili, lebo niekde tie kolaje sú súbežnené a slúžili aj k tomu, aby vozy nevyšmykli do brokliny. Predošlá obchodná cesta viedla pod nami, dolinami, kde tesne pod výhľadom bolo jedno odpočívadlo, kde mohli ťažné kone alebo voly napájať. Takisto aj v obci Hrušov to zabezpečovali, ktorí prichádzali z iného smeru. V Hrušove bolo v toho času viac dedinských hostiniec, aj odborníkov na opravu vozov napríklad.